Sledujete televíziu Kávalo, my máme po sobotnejšom dni, je nedeľa a preteky, westernové preteky sú v plnom prúde, čo je naozaj vynikajúce. Aj dnes je tu bohatý program, ktorý trvá až zhruba do 18. hodiny, takže pokiaľ ste z okolia a nemáte čo robiť, prídite sem medzi nás, určite vás tu čaká zaujímavý program. Ako ste mohli vidieť aj včera na našom webe, včerajšok vyvrcholil country bálom, ktorý trval až do nočných hodín, takže aj to bolo naozaj veľmi zaujímavé a kompletné záznamy nájdete na www.kavalo.sk, ak by ste to chceli vedieť, to je tiež taká informácia pre vás. No a my sme tu dnes tiež pre vás a budeme vám prinášať počas celého dňa zaujímavé videá, ktoré budete môcť sledovať na našom webe. Teraz vám ponúkame rozhovory, ktoré sme si pre vás pripravili, nech sa páči. Jezdila jsem trail a horsemanship, ještě mě čeká pleasure a koník je velmi snaživý a dneska se nám velmi daří. Tady v areálu je velmi dobré prostředí pro koně i pro lidi a velmi dobře se tu jezdí. Ja som sa pripravila, že každý deň som jazdila a idem teraz skúsiť pleasure uvidím, lebo toto není ani pleasureový kôň. Trénovala ma Angie Dobešová a celkom sme sa nadrali na to, hlavne v obratoch. Plemeno je to quarter horse a volá sa Jack Santos. Má palomino farbu. Zatiaľ ešte len showmanship a horsemanship. Potom po obede budú reiningy a potom sa uvidí. Zatiaľ máme prvé miesto a teraz pôjde horsemanship, tak dúfam, že to bude aspoň druhé. Videli ste rozhovory a súčasne s tým aj dokrutky. Ja pevne verím, že sa vám to páčilo a že nás budete sledovať aj naďalej. Ja len pripomeniem, že v nasledujúcich 2 týždňoch budeme pridávať zaujímavé videá z jednotlivých disciplín. No a súčasťou tých videí alebo tých reportáží budú samozrejme aj rozhovory. Sledujte nás dnes aj naďalej a to je zatiaľ z Trenčianskej závady všetko.